Želám vám príjemný dobrý večer, vážení televízni diváci. Vítajte pri sledovaní ďalšej z radu besied zo štúdia Bardejovskej televízie. Dnes by sme radi začali taký cyklus besied, ktorý bude venovaný podľa nás veľmi zaujímavej téme, a to je téma revitalizácie nábrežia Tople. Ako iste veľmi dobre viete, máme ukončenú prvú etapu protipovodňových opatrení na Topli a samospráva mesta Bardejov v snahe zatraktívniť tento priestor a túto lokalitu svojho času vypísala nesúťaž, skôr takú súťaž návrhov urbanistických štúdií, ako by nábrežie Tople mohlo v budúcnosti vyzerať. My sme sa preto rozhodli, že postupne vám tieto návrhy predstavíme. Sú 3. Dnes začíname návrhom spoločnosti alebo architektonického ateliéru, ktorý má skúsenosti s Bardejovom, mnoho vecí tu už projektoval, mnohé z nich sa podarilo realizovať. Hovoríme o architektonickom ateliéri A-typ z Prešova. Ja som veľmi rád, že medzi nami môžem privítať jeho zástupcov. V prvom rade dámu Romanu Antolíkovú, ktorá je spoluautorkou projektu. Príjemný dobrý večer. Dobrý večer. A nám všetkým veľmi dobre známeho pána Vladimíra Káčalu, taktiež spoluautora projektu. Príjemný dobrý večer, Vlado. Milá dáma, milý pán, aby sme dôkladne využili zhruba 25 až 30 minút času, ktorý máme určený pre túto besedu, poďme hneď k samotnému projektu. Ja mám takú zahrievaciu otázku a predpokladám, že to bude prvá otázka pri všetkých troch ašpirantoch alebo pri všetkých troch predstaviteľoch jednotlivých architektonických domov. Prečo ste sa vlastne do tohto projektu zapojili? Je to o profesionálnej výzve, je to o chuti možno ukázať niečo nové, možno prispieť k skvalitneniu života. Tým viac je táto otázka vo vašom prípade opodstatnená, lebo ako som spomenul v úvode, ste ateliérom, ktorý toho má v úvodzovkách na svedomí v Bardejove pomerne dosť. A samospráva veľmi úzko spolupracuje s vašim ateliérom. Takže pán Kačala a Vlado, nech sa páči. Z ktorej strany začať? Tak pre nás to je v prvom rade možnosť vyjadriť sa k problému, ktorý tu je a ponúknuť, alebo vyjadriť svoj názor. Nám sa zdá veľmi atraktívnym územie, ktoré sa má riešiť, pretože to je územie, ktoré je dneska v podobnom stave, ako keď bola plocha terajšieho parku. Je to zanedbané, svojím spôsobom opustené, nevyužívané. A vidíme v tom obrovský potenciál, ako to zušľachtiť, vylepšiť, zatraktívniť a zapojiť to do života mesta. Len pozor, jedná sa o pomerne rozsiahle územie, 0,5 kilometra po oboch stranách rieky, čo predpokladám, že dá každému architektovi zabrať. O to lepšie, že to je také veľké územie. Máte sa kde realizovať. To je vlastne plocha, kde sa dajú navrhnúť, vyriešiť, ponúknuť rôzne spôsoby jeho využitia. A my sme k tomu pristúpili jednak s rešpektom, ale aj s tým, že chceme vytvoriť, alebo chceli sme vytvoriť nejakú nosnú kostru okolo rieky Topľa po obidvoch stranách, ktorá bude v budúcnosti na seba viazať ďalšie a ďalšie aktivity a takto vlastne zapájať a spájať jednotlivé časti mesta. A zároveň by to malo vzniknúť také, aby som to nazval, centrum kultúry, pohybu a športu. Tak by som to možno... A nie, že centrum, priestor. Oddychovo-relaxačná zóna. Áno, na kultúrne, ale hlavne nekultúrne, ale kultúrne využitie v zmysle športovej aktivity a aktívneho pohybu. Toto je tiež... Ty si trošku predbehol moju možno ďalšiu otázku. Ja by som ju rád smeroval na slečnú Romanu. Niečo už naznačil Vlado, ale z akého prvotného princípu ste teda vychádzali pri navrhovanom riešení?
Viete, čo to je taká zaujímavá vec? Človek, keď rieši niečo vo svojom rodnom meste, tak sa tak melancholicky vracia ku tomu, ako jak dieťa tam na tom bicykli sa spúšťal z Vimberku okolo Tople a podobne. Čiže sú tam tie spomienky, nejaká tá melancholia toho, čo bolo, tých vyslovene aktivít toho života okolo tej Tople. A na to proste naväzujú ďalšie záujmy, spomienky, ako radi sme vlastne sa ku tej rieke vracali a ako napríklad nám chýbalo to prepojenie, isté zokruhovanie, celkovo vytvorenie niečoho podobného, ako funguje v Košiciach, kde sú vlastne tie parky okolo rieky, ktoré sú aktívne, fungujú tam a vlastne už len to samotné prostredie a tá možnosť tej športovej aktivity a vyžitia tam tých ľudí ťaha. Čiže v podstate v mojom prípade ten pohľad na celú štúdiu vychádzal jednak z toho zažitého, z toho aktívneho času stráveného v povodí rieky Tople, doslova. Z tých príbehov, ako mi spomínali, že kedysi sa potopli člnkami, plavili až dole do Novej Vsi. A v kombinácii s tým zažitým, s tými aktivitami, ktoré sa naozaj reálne dajú vykonávať popri rieke. A tá samotná rieka, tá voda je taký element, že ona sama o sebe ťahá ľudí. Ona ich združuje, ľudia sa radi prechádzajú okolo riek bez ohľadu na ročné obdobie. Čiže celkovo skультúrnenie tohto prostredia prináša veľmi, veľmi silný aspekt do života toho mesta. Vo vašom prípade ešte počiarknutý a zakcentovaný osobnými spomienkami a istými zážitkami z tohto obdobia, z obdobia detstva. Navrhujem, aby sme si prešli jednotlivé momenty alebo jednotlivé veci, ktoré sú navrhnuté tejto štúdii smerom od Mokrúšského mosta potoku dole. Ak teda súhlasíte, prvé, čo mi padlo a udrelo do oka, to je navrhovaná akási vyhliadková terasa. A ja som si ju veľmi živo aj vedel predstaviť a dokonca, keďže viem, že samospráva sa chystá rekonštruovať kúpalisko, tak je to priamo oproti. Mám pravdu, Vlado? Áno. Tak v podstate v parku, teda v budúcom parku dúfam, že to tak skončí, že to bude lesopark pre mesto. Najprv by som možno podotkol, že ťažiskom nášho riešenia je zokruhovanie, ako už povedala Romana. Teda zokruhovania vytvorenia nejakého okruhu, respektíve viacerých okruhov, menší, väčší, na peší pohyb, respektíve pohyb na bicykli, respektíve inlineový pohyb. Po obidvoch stranách rieky, s tým, že z jednej strany to začína pri tom Mokrúšskom moste a nekončí, lebo to môže pokračovať aj ďalej. V Bardejovskej Novej Vsi, respektíve ešte ďalej Kučovke a ďalej to môže pokračovať až na Giraltovce. A v podstate toto je hlavné ťažisko, alebo hlavná kostra alebo os, na ktorú potom pribúdajú a pripájajú sa jednotlivé aktivity. S tým, že človek, keď sa rozhodne, tak môže sa prechádzať po jednej strane, prejde mostom na druhú stranu. My máme vytvorené prepojenia ponad vodu. A taký nosný, základný, hlavný okruh je zhruba od Sútoku, teda od Mokrúšskeho mostu ku Sútoku, Tople a potoka Kamenca. Tam sme vytvorili aktivitu, ktorá by mala prilákať ľudí nielen pre samotný pohyb po chodníku, ale aj pre pobyt, pre nejaké dlhodobejšie pobudnutie a je tam ihrisko detské, taký Meander Park, alebo Park Meander, kde môžu byť rôzne aktivity. Či aj reštauračné zariadenie na posedenie, aktivity detských hier, prípadne, ohniska, presne. Vyslovene voľnočasová rekreačná oblasť. A z tejto strany máme potom cez kopec a cez les pristupnenú možnosť, kde sme dali druhú vyhliadku. Prvá je pri Mokrolúskom moste, to je tzv. Vyhliadková reštaurácia, osadená v predpokladanom parku, lesoparku, kde
je vlastne výhľad na časť mesta, tam je celkom pekný výhľad z tej strany. Sú tam blízko aj iné aktivity. Áno, sú tam aj iné aktivity, máme tam horskú dráhu a chodníky pre peší pohyb, altánky po parku. A druhá výhliadka je navrhnutá na, ako sa to volá? Vrch Kopitovka, kde je zase opačne veľmi pekný výhľad na severozápad a na veľkú panorámu mesta a okolia. Čiže toto boli také... To je vlastne dva východiskové dva také dva nosné póly. S tým ale, že samozrejme ten pohyb a vôbec rozvoj tých chodníkov môže pokračovať ďalej. Tu vidím návrh chodníka pre peších, pre cyklistov, teda respektíve mosta. Hovoríme o Mokrovskom moste? Áno. To som práve chcel. Tým, že vlastne máme po dvoch stranách pohyb, tak treba ho prepojiť a treba zokruhovať. A nechceli sme riskovať to, že budeme púšťať ľudí na most, na dopravu, tak vlastne po ľavej strane, alebo práve podľa toho, z ktorej strany ideme, ak ideme smerom na Poprad po pravej strane, sme navrhli prepojovacú lávku pre cyklopohyb a peší pohyb, aby sme obidve strany prepojili. Ešte podotknem, že v tom bode zo strany Popradu sa to napája na navrhovaný cyklochodník v rámci... Toto som mal na mysli, áno, to treba podotknúť, netreba zabúdať, že chystá sa a pokiaľ viem, už beží výkup pozemkov na veľký projekt, ktorý samospráva robí spolu so slovenskými inými mestami a najmä s poľskou Mušinou na medzinárodný projekt. To je medzinárodný velotrasa, takže to môže byť zaujímavé. Dobre, poďme ďalej. Čo je toto? Ako sme už spomínali, snažíme sa vytvoriť čo najväčšie množstvo okruhov, dať tú variabilitu pohybu poskytnúť každému návštevníkovi tejto oblasti. Preto sme sa rozhodli, že by bolo možno vhodné prepojiť tú rieku na viacerých miestach, ak by to bolo možné, a vytvorenie len jednoduchých premostení pre peších a pre cyklistov s nejakými nájazdmi vzhľadom na súčasný stav, keďže my rešpektujeme to, čo tam sa vlastne teraz kvôli povodniam spravilo. My sa to snažíme toto prostredie nejak zútulniť a spríjemniť. Čiže vlastne v tejto časti sa bude nachádzať ďalšie premostenie a to umožní ďalší, menší okruh alebo väčší okruh podľa toho, ako sa rozhodnú. Ak som vás správne pochopil, medzi Mokrovským mostom a mostom na Vimbark by podľa vášho názoru malo byť niekoľko premostení okrem Orosovej lávky, ktorá by mala spájať oba brehy a v závislosti od tých premostení by sa teda skracovala alebo predĺžoval ten okruh, áno? Presne tak. Každý by si mohol vybrať potom svoj okruh alebo dĺžku okruhu. To je jeden moment, ale druhý moment je, že vlastne tá druhá strana, severo-západná, alebo z tohto pohľadu možno severná strana, takzvaný lesopark budúci, je veľmi silná funkcia v území, veľmi atraktívna. Čiže aj z tohto dôvodu, aj kvôli tomu chceme prepojiť na viacerých miestach, aby bol toto územie sprístupnené viacerými možnými spôsobmi a na viacerých miestach. Tým pádom to nebude naviazané na jeden. Napríklad tu máme okruh napojený priamo na nejaký vstup do lesoparku. V tejto časti to máme zase oproti detskému ihrisku. Tu máme Orosovú lávku, tá už je existujúca. Terajší protipovodňový systém končí na tomto moste. To je most na Vimbark. Most na Vimbark. To je vlastne ten všetkým známy múr. On je dosť jednoducho škoda, že je taký vysoký, ale aj s tým sme sa trošku popasovali. Chceme za každú cenu dostať vodu bližšie k ľuďom, tak to nazvem. Lebo dneska v tomto stave, ktorom sa to nachádza, nie je vidno cez ten hradobný, cez ten protipovodňový múr. A je to škoda, lebo voda je fenomén, ktorý, ako už bolo povedané, robí svoje zázraky v území. No, najmä v roku 2010 pri povodniach robí zázraky. Vlado, ti poviem. Áno, jasné, ale na druhej strane tých povodní máme zopár. No.
Jasné. Kvôli tomu je to robené. Ale vzhľadom k tomu, že tú vodu nie je vidno, tak my sme sa snažili riešiť vlastne celé nábrežie tak, aby sme znova dostali vodu do povedomia ľudí aj v tomto úseku. Navrhli sme dvihnúť popri múre peší chodník oproti terajšej nivelete s tým, že máme tam združenú funkciu peší pohyb, cyklopohyb a automobilový pohyb skľudneným systémom. Znamená, že určité úseky, kde je možné rozdeliť cyklochodník od cesty a od cestnej komunikácie, tak ho rozdelíme. Peší chodník je samostatne stále popri múre vedený. Ten je dvihnutý na úroveň, aby bolo cez múr vidno. A medzi peším chodníkom a komunikáciou, či už cyklokomunikáciou, alebo cestnou komunikáciou, alebo združenou komunikáciou, máme výškový rozdiel riešený vyspadovaním travnatou plochou. Čiže je to v podstate taký nenásilný spôsob, ako to trošku upraviť. A ako som už povedal, vzhľadom k tomu, že niekde sú podmienky odčleniť cyklotrasu od cestnej komunikácie, tam sme odčlenili. A kde nie je takáto možnosť, tak sú tieto dve trasy riešené ako združená jedna komunikácia, kde je vyznačený pás, teda dva pasy pre cyklo a vlastne tam sa musia striedať. Je to združená komunikácia pre pohyb aj aut, aj cyklistov. Ak som teraz správne pochopil, váš projekt je okrem iného zaujímavý aj tým, že sa neobmedzuje len na samotný protipovodňový múr, alebo nerieši teda len úsek od jedného mosta po druhý, ale pokračuje ďalej, pokračuje k sútoku Tople s Kamencom a dokonca až za Bardejovskú Novú Ves alebo k Bardejovskej Novej Vsi. Čo sú tieto žlté čiary? To sú v súčasnosti vychodené chodničky lesom. Keby ste sa išli poprechádzať po tých úbočiach Vimbarku, tak toto sú vyslovene tie vychodené chodničky. To je ten ľudský urbanizmus, kde si vlastne človek našiel tú cestu tým lesom. Z bodu A do bodu B najkratšou možnou cestou. Áno, a niektoré sú vyslovene vedené tak, aby ten človek nemal práve tú najkratšiu cestu, ale niektoré sú vedené tak, aby tá cesta bola príjemná. Že je tam krajší výhľad, vedie popri lesa a podobne. Takže vychádzali sme vyslovene z toho urbanizmu tvoreného človekom, tých komunikácií, ktoré sú prirodzené, ktoré vznikajú sami o sebe. Nejdeme aj pri tom návrhu úpravy toho povodia, my nejdeme striktne do nejakého silne urbanizovaného konceptu. My hovoríme o tom, že tam, kde vlastne je to mesto, kde je silná urbanizácia, tak pracujeme s tým múrom. Ale ako pán Kačala spomínal, my s tým protipovodňovým múrom ideme len do istého bodu, od ktorého sa snažíme vytvoriť tú protipovodňovú ochranu iným spôsobom. No, poďme si o tom pohovoriť. Ja by som len jedno veto ešte dodal, že my sme si dovolili tie terajšie vyšľapané chodničky trošku doplniť, aby to bolo atraktívnejšie. Obšľapali ste si ich sami? Tak preto ich tam je trošku viacej. Ale toto, čo už Romana spomínala, my sme prišli s názorom, že ďalej ako po dnešné obchodné centrum, myslím, že to je obchodné centrum, by ten múr nemal byť, teda by tá protipovodňová ochrana nemala byť riešená múrom. Tu by sme boli radi, ak by sa vlastne zachoval existujúci charakter s tým, že protipovodňovku je možné riešiť aj hrádzou. A na temene tej hrádze sme umiestnili chodníky cyklo plus peší pohyb. Lebo sa nám to zdá prirodzenejšie, citlivejšie ku prostrediu, aj ku prírode a také ľudskejšie, logickejšie. Hrádza, alebo ako sa to sofistikovane povie, zvýšená brehová čiara. Napríklad. Áno, veľmi pekne a dobre a správne povedané. Čo ešte je zaujímavé na tomto vašom projekte? Čo by ste chceli vypiknúť? Pribudnú nejaké drobné stavby? Pribudne nejaká drobná architektúra? Pribudne niečo? Ak áno, v ktorých miestach? Pribudne. V podstate my sme navrhli nejaké základné prvky, ktoré vidíme, že by tam mohli byť, ale celý systém je otvorený.
takzvaný. My sme sa snažili navrhnúť otvorený systém, kde v momente, ak to začne fungovať, ak to bude zrealizované, sme presvedčení, že to začne naberať a nabaľovať na seba ďalšie a ďalšie funkcie, ktoré nám prinesie život. To bude systém ako keby snehovej gule, kde ak vzniknú potreby a vzniknú možnosti, tak sme presvedčení, že vzniknú aj ďalšie aktivity, ktoré my dneska nemusíme ešte vidieť. Ale toto bola snaha vytvoriť otvorený systém, ktorý vie prijímať ďalšie podnety. My sme navrhli okrem tých lávok a mostov, premostení, park je jasný, v určitých miestach atraktívne alebo atraktívnejšie funkcie. Napríklad tu nám máme premostenie, kde je spojené premostenie s reštauračnou službou, alebo teda s aktivitou, ako, myslím, reštaurácia na moste, sme to nazvali. Ďalej tu máme veľmi také sofistikované, zaujímavé možnosti poprepájania jednotlivých brehov pri sútoku, kde máme vedenú lávku cez obidva toky a je to na obrázku pekne vidno, kde to prepájame a napájame sa alebo pripájame ďalšie územie, ktoré môže byť vtiahnuté do tohto systému. To je chodník ďalej na Dlhú Lúku a potom na Bardejovské kúpele. A môžeme to otočiť potom cez Zlaté a naspäť. Chystanej cyklotrase až naspäť Mokrovskému. To je veľký okruh. Ďalšia aktivita, ktorá tu nám môže pribudnúť, je Zborovský hrad. Môžeme vyťahnuť ďalej vlastne chodník a pripojiť ho. Tu nám máme popripájané možnosti už dnešné, takisto na Bardejovské kúpele. Z tohto bodu, kde máme ten park Meander, už spomínaná trasa hore na Vyhliadku a naspäť. Na Kopitovku, áno. Áno, na Kopitovku. Tu je tá silnejšia aktivita, celkový ten park Meander, kde tých funkcií môže byť viacej. Čo sme mali ešte, Roman? Vráťme sa ale k Topli v prieťahu mestom. Skúsme sa ohraničiť teda obidvoma mostami, Mokrovským a mostom na Vimbark, to je tu. Je to 1,5 kilometra. Ak teda podľa vášho návrhu, ak som správne pochopil, mala by tam vzniknúť relaxačno-oddychová zóna s akcentom na aktívne trávenie voľného času, teda na šport. Áno? Čo si tam viete predstaviť? Myslíte na... Po oboch stranách. Po oboch stranách. Tak momentálne... Inline, Korčule... Toto je tam. To je inline, Korčule, cyklotrasa, alebo cyklistický chodník, peší chodník je tam. Toto je tá hlavná kostra. A na ňu sú pripojené či už dnešné aktivity, ako je kúpalisko, respektíve rekonštruované kúpalisko, detské ihrisko, rekonštruované detské ihrisko, park budúci, alebo častočne možno aj dnešný. Ďalšie aktivity, športové činnosti, ktoré sú tam dneska, v podstate by sa mali pripojiť. O tom hovorí aj štúdia, ktorá bola urobená asi pred 5 rokmi. Tam to bolo podrobnejšie rozvinuté, toto územie. A to všetko vlastne môže byť napojené na túto aktivitu. Je tam ale jedna vec, ktorú bohužiaľ my sme už teraz už sme sa do toho nepúšťali tým smerom. Chceli sme totiž vzduť hladinu vody nejakým stavidlom, neviem, či to je správne po slovensky, kde sa robí hrádza, ktorá je ovládaná, buď vypúšťate vodu, alebo... S tým, že vodná hladina by slúžila aj na člnkovanie, aj na pobyt pri hladine, lenže táto úprava protipovodňová dopadla tak, že tam už chýbajú travnaté plochy. A druhá vec, neviem, či je v tomto stave, ako je dneska, vôbec možné vzhľadom ku realizovanej protipovodňovej úprave narábať s hladinou. To sme si už vlastne nedovolili, či sme to nechali tak. Zaujímavým faktom ostáva aj to, že či by nedošlo k presťahovaniu istého bardejovského sídliska. To už je iná aktivita. Ďakujem veľmi pekne. Máme ešte posledné 2 minúty a moja otázka znie, čo je podľa vás najväčší prínos vášho návrhu pre občanov? Romana, nech sa páči. Podľa mňa najväčší prínos je, že sa snažíme podporiť ten život okolo rieky. A my nevytvárame len voľnočasové aktivity a cykloturist a takéto základné
cyklo, vyžitie sa, my tu rozmýšľame aj o cyklodoprave, ktorá sa ďalej rozvíja. Čiže my v podstate ten koncept sme nestávali len vyslovene na tých voľnočasových aktivitách, ale aj na tom zdravom spôsobe života, kde umožňujeme tú alternatívnu trasu do mesta popri rieke aktívne, nie na aute, ale bicyklom. S tým sa nedá než súhlasiť, najmä ak si vezmeme do úvahy teda už avizovanú a už spomínanú cyklotrasu v rámci veľkého poľsko-slovenského projektu a ďalej s prepojením cyklotrasy Bardejov-Bardejovské kúpele, Dlhá Lúka, Bardejovská Nová Ves, priemyselný areál, kde vlastne môžu kľudne ľudia cestovať do práce na bicykli. Milá dáma, vážený pán, veľmi pekne vám ďakujem za váš čas. Dúfam, že sme našim divákom aspoň šťastí zodpovedali na možno ich otázky, aspoň šťastí predstavili, ako by mohlo nábrežie Tople vyzerať v dohľadnom čase. Ďakujem vám za váš návrh, ďakujem veľmi pekne. Vám, vážení televízni diváci, ďakujem za vašu pozornosť a budem sa tešiť na stretnutie pri podobných témach, akými sú témy štúdií, architektonických štúdií, urbanistických štúdií, revitalizácie nábrežia Tople. Niekedy opäť na budúce. Ja predpokladám, ak všetko pôjde tak, ako má, že už o týždeň by sme mali mať na stole ďalší návrh a budeme o ňom spoločne hovoriť. Ďakujem veľmi pekne, želám príjemný zvyšok večera. Všetko dobré a dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia.